ranko. Dobre ráno, Brian. Dobre ráno. Dobre ráno. Ošetrovateľ tu ešte nie je, takže môžeme. Prežívam často v spánku traumy. Raz je to vzhled respán. A tak ťa prosím sem tam traumy. Neboj sa, mám ťa rád. Ten, kto chce písať krátke básne, stačí mu zo pár slov. Vyjadrí všetko smutné, krásne, myšlienkou trvalou. Šťastný je ten, kto v básni dýcha a pije rozsudný. Život je jeho krásna pícha a je vždy nevšedný. A je vždy nevšedný. Čo je to tu? Čo je to tu? Na izby odchod. Vizita ide veľká, vizita. Doktor Stav, odchod! Doktor Stavber ide na vizitu veľkú! Vizita. Všetci hovoria, že mi z toho šiblo. Čo? Vyzerám na to? Vyzerám? Ale ja viem, že vyzerám. Ale naozaj robím všetko preto, aby to nebolo až tak vidieť. Čo poviete napríklad na takýto výraz? Hm? Viem sa tváriť aj normálne, nie? Totiž, aj napriek tomu, čo všetko som zažila, ja stále verím, že dobrý človek ešte niekde žije. Žije. No. Musí. A je niekde tu? Haló? Hanbí sa. Strašne veľa som toho prežila, no. Ale najdôležitejšie zo všetkého je, že žijem. No, žijem. Hoci oni hovoria, že vraj aj k smrti som nebala ďaleko. Dokonca sa stalo? Čo sa stalo? Prepáčte, ja som vlastne zabudla, že ako sa to celé stalo. Prepáčte, ja som zabudla, že... Vlastne áno! Áno, už viem! Som si spomenula, to bolo u nás, vo výskumnom ústave. Docent Uhliarik oslavoval 40. Strašne málo sa jedlo a veľa sa pilo a docent Uhliarik chcel so mnou tancovať. Teda najskôr sa mu zachcelo rečiť. Ticho! Vážené kolegyne, milí kolegovia, určite ste si všimli, že som pravda mierne dojatý. A práve z tohto dôvodu... Hrajte, chlap, hrajte. A potom sa mu chcelo so mnou už iba tancovať. Všetci sa na nás dívali takými tými potapitými očami. Ja dúfam, že nás ale nevideli. Nie, prosím. Pán docent, už to. Krásne vám voňajú vlasy, Anna. Ale to je iba brezový šampón a žihľava. Ja drahú chémiu nekupujem zo zásady, viete? Vieme, vieme. A čo nevieme o vás, to sa raz dozvieme. Možno už aj dnes. Netúžite po dobrodružstve. Ja vždy. Veď aj ja.
vidno na vás, že ste už dávno netancovali. Naozaj? Viete, ja osobne, ja zbožňujem tanec. Viete, tanec to je niekedy aj ako ono. Pôrod na očiach verejnosti. No poď, buďte. Nemám, buďte sa, uvoľnite, nemáte pri mne trénu. No, uvoľnite sa, podáte sa tomu, úplne ležáte. Poďte, úplne. Mne to takto nejde. Čo keby sme to skúsili spolu? Kto koho bude vieť? Ja vás? Alebo počkajte takto, vy mňa? Takto. To si pýta čas, Anna. Alebo vy by ste v horách už najradšej boli? V horách? V akých horách? Ha, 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 ha. Vidíte, vedel som, že vás to prekvapí. Anna, mám pre vás dve dobré správy. Ktorú chcete počuť ako prvú? Vyberte si, prvú chcete alebo druhú chcete. Tak to je jedno, tak teda tú druhú pre istotu. Druhú, to už. Anna, pôjde s vami René. Joj, nie, jeden. Nie, tak stará. René, a kam do hôr? Vidíte, a to je tá prvá dobrá správa. Moment, ja pôjdem do hôr na výskum? Áno! S peniazmi to nebolo jednoduché, ale voľa, čo som pre vás naštriabal. Pomaly, pomaly. Zdá vám, že sa všetci po nás pozerajú. Vážne? Pozrite sa na tých veneckých chudákov, ako mi závidia. Veď majú aj čo, nie? Zasvedzujem do frajov tanca našu najkrajšiu doktorku, ktorej chcem už aj dnes v noci okrem iného ponúknuť aj svoje bohaté životné skúsenosti. Čakám na... Takže hovoríte, že pôjde sokovať šofér? René? Čo? René? René! Vy ste nezažili René, čo? Nie! René je na rozdiel od vás večný. Večný? Anna, viete, že s tým tancom robíte pokroky? Jaká? Normálne to cítim. A všade. Anna, počúvajte. Áno. Anna, nezadneme si na chvíľu? Áno. Preboha, pán docent! Pán docent. Šmatrálka rúčka hľadá to, čo má vedieť rád. Vrtkyňa krásna mladá uskladá doktora. Vedieť či doktor, vedieť sa otvor a spracuj každú žen. Vedkyňa mladá, ja či si rada, keď s sebou spinkať smiem. Dokočím doktore. Čo je? Bože, veď nie je dobre. Zase ten župan. Jo, keby bol inej farby. Aspoň. Keby ste vedeli, ako som sa vtedy strašne tešila na ten výskum. Strašne. Neviete si predstaviť, aké sú staromódne tie rodiny orlov a sokolov a s akou dojemnou starostlivosťou sa starajú o svoje mláďatka. No napríklad, na vajíčkach sedia spolu, hej? Aj samičky, aj samci, obidvaja. A skôr, ako si na tie vajíčka spolu sadnú, tak samček ponúkne svojej samičke aj tri rôzne
rôzne miesta na hniezdenie, aby si vybrala, že kde sa jej bude najviac páčiť. A svoje hniezda stavajú niekedy až 35 rokov pre svoje ďalšie a ďalšie pokolenia, aby... Čo? Aby... Prepáčte. Prepáčte, ja som zabudla, že aby čo? Prepáčte. Vlastne áno, ja viem, prečo to hovorím. Viem. Viete, ja by som o tom chcela napísať. Vyslať správu o tom, že aké sú dravce, akí sme my ľudia a že sa máme od nich čo učiť. No, ale veď času je dosť, nie? A ja som v poriadku, takže môžem písať. A to isté som povedala aj primárovi Štauderovi. To, že som v poriadku. No toto je on. Tu ju máte, pán primár. Ďakujem. Ďakujem vám. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý. Ja som fajn, cítim sa dobre. No vidíte, neverí mi. Pritom sám vyzerá na komplexné vyšetrenie. No a potom povedal vetu, ktorej som sa obávala hneď od prvej chvíle, ako som vstúpila do jeho ordinácie. No tak sa mi vyzlečte kukulienka, pozrieme sa na vás. Je to tu celkom? Áno, celkom. A tu ani nemám rada, u doktorov sa... Počkajte, počkajte. Až sa páči, sem. No. Takže vy ste tá bitkárka z výskumného ústavu, pravda? Áno. Áno, to bude dobrá práca. Vás teda poriadne zrichtovali, preboha, kto konkrétne vám to urobil? Ľudia. Konkrétne naši ľudia. Naši ľudia, no. Dobre, kde vás to bolí najviac? No všade ma to bolí. No tak keď všade budeme sa musieť pozrieť, všade! Dobre. Tak mi skúste pomôcť. Kde konkrétne vás to bolí najviac? Najviac? No. Ma to bolí na duši. Na duši? No tak to sa môžete obliecť. Naozaj? Naozaj? Môžete mi povedať, prečo sa smejete? Ale len tak. Len tak, to sa vám divím, len tak. Keď sa to tak vezme všetko okolo nás, je tu skôr na plač. No, to máte pravdu. Aha, takže ja som vám smiešný. Ale nie. Tak... Viete, ja mám rada prírodu, ľudí, život, no a... Tak sa smejem a teším sa z toho. Máte rada ľudí aj napriek tomu, že vás takto zrichtovali, veď to celé je na trestné oznámenie. Možno som pri tom výskume nenatrafila na tých najlepších. No to nie. No ale ani na najhorších. Na normálnych. Dáš, čo som. Inak sa cítite ako? Výborne. Výborne. Hlavu vám nezasiahli? Nie. Sestrička, poprosím inekciu. Pošlem vás na rentgen. A potom sa na vás budú musieť pozrieť aj moji ostatní kolegovia z iného oddelenia. Pán primár, všimnite si. Všímam si, no, ale... Nemám žiadnu modrinu ani škrabanec tuto na ruke. A tuto do ruky si všimnete, ani na kolene, vôbec tam nič... A máte to za sebou. A ten váš úsmev si šetrite, ešte ho budete veľmi, veľmi potrebovať. Už je to tu zas. Hlasy a zvuky. Ja už som to mal pred 3 rokmi, ale znovu sa to vrátilo. Hovorila som vám, že potrebuje komplexné vyšetrenie. Ty. Sestrička, poprosím vás, tie malé zelené pilulky
Letím ich tak 6. Bolesť prejde. A poznanie zostane. Večer som si nastavila budík presne na 6:30 na ráno, ale ja som ho musela vlastne každú chvíľu kontrolovať, že či mi naozaj zazvoní, lebo... No ja vám to teda poviem. Ja mám taký budík, ktorý si zvoní ako chce. Budík skleroty. Haló! Tu som! Haló! Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som Brader Mihály. Anna. Vtedy som ho uvidela poprvýkrát. A vtedy som ju uvidel poprvý raz. Môžem povedať, že celkom pekný, sympatický pohľad to bol. Nič svetové. Taká bývalá okresná sláva. Usmívala sa, jak také slničko na hnoje, tak aby som jej troška urobil v radosť. Podobne som sa začal usmívať aj ja. Keď som sa pozrela na tú jeho okrúhlu tvár, ja som sa musela začať smiať. Také slničko na hnoji. Že takto dva razy na chlapov nebola. Uvidíme. No, že volá, kedy robili proby, ale proby skončili velice zle. Večerne chodila na judo. Taký jednoduchý, čo sa tvári zložito. Taká naša vedkina, intelektuálka, ktorá žije strašne jednoducho. Človek milión! Naša vedkina, jedna z dolných 10 000. Veľmi ma teší, pán René. Dobrej deň, dobrej deň. Dobrý deň. Pani, nesú vám psaní. Telegram. Tady, ať se páči. Krásne, pre mňa. Tady, tu mi to podpíšte. Áno, tak to. Ďakujem. Ďakujem, na zhledanou. Na zhledanou, pane. Na zhledanou. A koľko rokov žijete na Slovensku? No, už 30 let. Blahopřej. No, toto je strašná smola, toto. Čo sa stalo? Ale to sa môže stať iba mne takto. Čo sa stalo? Ale spolužiačka, kamarátka Zuzanka, sa práve dnes vydáva v Hlohovci. No, práve dnes, keď ideme na služobnú cestu. Pani doktorka, jaký problém? Odbehneme z dálnice do Hlohovca, vybavíme svadbu a ideme na stredné a východné Slovensko. Pán René, toto je služobná cesta a nie súkromná. Joj, ale som sa naplašil. Joj! Ale ste mi dali, jaj! Pre Boha večerného, pani doktorka, však toto je najmenšie zlo zo všetkého z vás. Veľa som o vás počula. A? Ale úplne inak som si vás predstavovala. A ako ste si ma predstavovali? Možno? No takého namosúreného, sebavedomého šoféra. A vy sa usmievate ako ja. Ďakujem, no. Tak ja to mám zbalené, stačí to hodiť do kufra a môžeme... To zvládnete aj sama, pravda. No, zase na druhej strane obdivujem, že voľakto si nevezme dovolenku, ale si vybaví služobnú cestu. Spisovanie v dravcov. Spisovanie v dravcov. Ja keby som bol troška vtipný, tak by som povedal, spisovanie v dravcov, začnite sem. To akože ja... Si mám s vami niečo začať? Jaj, to bol ti! Jasné, to bol ti, to ste ma dostali, pán René! Mária, toto ma čaká 2 týždne. Pán René, ja vlastne musím s vami začať, lebo vy mi v horách pri tom spisovaní budete musieť pomôcť, ja to tam bez vás nezvládnem. No čo myslíte, keď už sa teda zastavíme v tom Hlohovci, myslíte, že takto môžem ísť na svadbu? No, jej! Nič lepšieho nezoženete. Možno ešte, keby boli gumáky, no. Mám jedný gumáky prekvíkli. Gumáky sa k svadbe veľmi hodia, to je... Vy ste ma zase dostali, René. Nedarí sa mi, nedarí, to je... Viete, pán René, ja už na tomto projekte pracujem 3 roky. Zatiaľ iba teoreticky, ale... Teoreticky, pani doktorka, u nás všetko sedí. Teoreticky. Ale potom príde prax a tam nastávajú, ako my šoféri hovoríme, také trecie plochy. Nebojte sa, to není vtipné, toto. Tak teda, falconiformes!
To, čo znamená, ja neviem po maďarsky, čo to znamená? Joj, to nie je po maďarsky, to je latinsky. Aha. A znamená to dravce. U nás poznáme tri druhy dravcov, jastrabovité, kršiakovité a sokolovité, ale ináč vo svete ich máme okolo 2000 druhov. Neotravujem vás. Nie, pokračujte, ešte máte 1297. Ja mám dosť času, ja si to vypočujem, no pravda. Ja mám času. Slobodný. Jaj. Stále slobodný. Jedna je Stella. Aj prenikla do mňa, keď zistila, aké to vnútro komplikované, tak vycúvala. Stella sa možno vráti. Ona sa volá Jozefína, ale môžete ju volať Stella. Prepáčte, teda, takto, vy hovoríte, že máte dušu komplikovanú? Ale telo jednoduché. A túto našu krátku disputu by som zakončil tým vaším Falcone Formes. Tak, a ide sa! Čo robíte? Ja len probujem, kde končí batoh a kde začínate vy. Kde zákonito títo krásni ľudia dvaja našli to, čo ľudí spája, našli to, čo ľudí spája. Áno, povedali si dnes áno naši mladí, naši krásni, naši mladí, naši krásni. Naši mladí, naši krásni, mladí krásni, povedali si dnes, povedali si dnes. Šoférom na takú malú služobnú cestu po strednom a východnom Slovensku spisovať dravce, no tak sme sa cestou zastavili ti zablahoželať, no, takže blahoželám všetko najlepšie, Zuzka. Vy máte šoféra? Zuzka, predstav si, dali mi šoféra. Dobre. A kde je? Tam vonku, sedí v aute. Ináč, počúvaj ma, Zuzka, my sme toto skoro vôbec nenašli. To čo robí? Ja. Čaj? Neskoro, Feri. No tak veľkú Anna nebude sedieť. Tuto bude sedieť. Však je svadba, no nie. Neruším. Nie. Naruším! O
čo ide, Mano? Chyba ho zavolat. Koho? Šoféra, môjho. Ja je akože má si sem dojsť. Má si sem dojsť, Anno? A kde? Venku na orech? Manu, ja som ta na prvú šupu pochopel. Ale dlhšie ti ta šupa trvala. Peri, mám ti pritom pomôcť? Ne. To zvládnem sa. Anička, tak toto je Marian. Marian, predstav sa. Marian. Anna. Teší ma. Aj mňa. Ó, dobre. Už som to zarádil. Ďakujem. Teda akože šoféra, myslíte? Joj, ďakujem. Zuzka, som šťastná, že si šťastná. Máš krásne šaty. Ďakujem. No, lacné Kuričova neboli. 80 tisíc stáli. A moje 100. No tak, 10 tisíc sem, 10 tisíc tam. To u mňa nehrá žiadnu rolu. Len keby všetci tí malí Manovi nezávideli. Závida, keby ste len vedeli, ako závida. Opatrne, ty však úplného domačkáš, no. Očujte! Ale bolo ich už treba trocha v páse a bokoch popustiť, víte? Ale kdeže? Áno! Naši mladí budú mať dítatko. Dievčatko! Veru. No, dali si to zistiť cez tú skrytú kameru, víte? A uzaj meno, ma! A ako sa bude volať? Marcello, la. Marcella. Stroma l. A tak, jak sa to čil dáva, víte? Aby to lepší znelo a lepší vyzíralo, víte? Ale mama, tak nemusíš hneď pred všetkýma, ne? My sme malomeštáci. Ale! Nekle závida, nekle všetca závida! A kto? Podkančíci. Si, okoštuj to víno. No oprvuj, no hýbaj do seba. Nezdá sa ty slabé, lebo lacné kúrnik šupa nebolo. A preto by nemalo byť slabé. Nekle závida, vedaj majú čel, je. Ty, vola, čo tomu chýba. Nalijem do toho trochu konaku. No! Bolo by pitnejšie a silnejšie, nebolo by, no povedz, nebolo by. Nalejte! Ty, Miška, nalejte! Ja vám budem míšať! Dobre, poďte, budeme si míšať! No počká, neudná to vláda. Anička, no, tak sa pozri na Mariana. On to na sebe nedá znať. Ale hrdý je ako malý chlapec. Mano, no, tak povedz, čo? Tešíš sa na Dita? Tešíš sa na Marcellu? Mali sa velice nestel. Stalo sa. Čo narobíš? Doba je vážna. To je celý Marian. Mano, bavte si odkôl bol Nene. A kde je? Musí tam niekde byť, veď ma priviezol. Nene. Ja odskočil si za auto. Vidíš, to som si nevšimol. Harry, idem ti pri tom pomôcť. Maja ho skôr nájdeme. Jako vyzíra? Je veľmi sympatický, taký milý, usmievavý, vtipný je. Jaj, asi 50-ročný, taký prešedivelý v jelenicovej veste. Tak. Keby mi náhodou došol rezen, tak mi ho prikryte stanírom. Zuzka, Marian.
povedajte mi niečo o sebe, kde budete bývať. Marian kúpila, dal prerobiť ten starý kaštiel. Počkaj. Zuzka, ale však... Zuzka, to je fantastické, veď... To je úžasné, no. Veď vy ste zachránili kultúrnu pamiatku, blahoželám. A kde budete bývať? No, v tej pamiatke. Á, nezatážuj hosta. Povedz o tých konoch. To bude paráda. Marian je blázon do koní. A ja milujem kone. Keď bol malý chlapec, kopol ho jeden do hlavy. Odvtedy mu to zostalo. Vezmem bič a hneď budú veriť, kto sú ľudí a kto sú kone. No to nie je treba. Kone sú veľmi inteligentné zvieratá. Ja im dám inteligentom. A kedy bude málo, ešte ma čo si pridám. Doba je vážna. Ale Mano, no. Je veľmi prchký, ale inak sa mu darí. Aj ochranku má. Vy ste ochranár? A kde pracujete? Ozaj, Mano, na, kde to ty vlastne robíš? Ser na to. Hlavne sú penáze. No, ja si to nemyslím. No, Volado hovorí, že nie. Ale to je zanebatelná menšina. A Volado hovorí, že cit a charakter. No, o tomto by sme sa mohli spolu porozprávať. No, s citom a charakterom nevybavíš nič. Sme nás na všetko. Kde je ten váš šofér? Volá, komu to dlho trvá. Tak ja sa vlastne rozlúčim, Zuzka. Pôjdeme mňať. Ale kam išli? Vy ste išli kam? Tuto! Páte pekné k tomu! Na! Pohúblíte sa! Konakové vínko si dáte! Nesleda! Potom pojďte! Dačkaj! Na čo? Mali by sme sa pred jelom pomoliť! Janko sa molil o kadisík! No, kto začne? Bola dosť mladý. Kuchnite, vidíte? Nikto už neví, ako sa to začína. Čil sú inače modlitby svoj kruša. Jedna je takáto. 3, 4, na zdraví! Tak na zdravie. Na zdraví, mladý pár! Na zdraví! Na zdravie. Šupne sebe. Sila, čo? Dobre ste míšali. A šofér? Mano, sonduval som všade. A nič, nene. Ja som nič nevidela. Asi ti venku zakrýval oči. Jako si uhádol? Prečo si mi venku zakrýval? No lebo si to stela, to už si nepamätáš? Nie. Mano. Manko! Mano. To ona mi povedala. Zavri mi oči, ľahšie sa ti bude hľadať huba. Mano, neblázni. Mano. Mano! Šoféra ste mali hľadať, nie hubu! Mano, prosím, daj mi ešte jednu šancu. Ja ti ho donesem aj v zuboch, Mano! Vypadni! Dočkaj, Mano, ako vypadni, ako vypadni, alebo len ako vypadni. No poj, čiho sa sústredíme inačím smerom. Díky, Mano. Díky. Díky, Mano. Díky. Joj, Dodminky, no kúknite sa na tých našich mladých, no! To je to pekné pasuje, čo? On je môj syn, rozumujete? A vy ste kto? Ja
dríma. Áno, ale to som si všimla ja prvá, že venku není. Išla som na to logicky, reku, že keď není venku, tak bude vnútri. Dobrý deň. Dobrý. Vítajte. Blahoželám. Dovolte, aby som vás predstavil, to je pán René Mihálik, šofér od nás výskumného ústavu. Tak vítaj! Kde si bol? Všetko to tu hľadáme. Sadni si u nás, sadni. Ďakujem. Ale nie hen tam. Tam, do kúta. To je šoférske místo. Poďte, René, ja sa sadnem s vami. Poďte. Daj si. On je šofér. Daj si, kurný šopa. Daj si, ja poznám všetky tí policajské nuly v okrese. Ty si za penáze strváš do vlastného kolena. Daj si. Ja si dám. Doba je vážna. Je to tak? Ja to vím z prvej ruky, ja som totiž mano patika. Bé! Teba sa nikto nepýtal, body. Dobrý deň, vítajte u nás. Naznačil, mano. Blahoželám vám, aj vám blahoželám taký krásnej výstavnej neveste, lebo jakým som obnášal, vy ste u 24 hodín strážiť z brokovnicu. Alebo zvláčim silnejší. Aj tebe sa lúbi. Tak ešte má rezervy. Tá sa žľúbila vácerím. Ale mano, ja som sa na no iba chvíľu kúkal. Keď sa v prednej izbe predlíkala, čo? Mano, ja som náhodou išiel okolo a aj dvere boli zamknuté a... A znútra! Závidá! Že celé závidá! Poď tam, číci! Smrláci, smrlaví! Vedaj majú, čo? Nie, ukáž sa. Počujte! Videli ste tú fotku z harmonie? No, ja neviem. Ja, no, tak sa puknite. No, čo povíte? Pane dom! Čo? A nie, Marianov! No, ja vám povím, že toto tu, to je palác. Ale, kde na to ti smrady zebrali? Babinka, to náhodu vím, to vám môžem povedať celkom presne. Na? To vím, šetrili. Začali to takí dvaja bratia, ako najprv šetriť, to jak ukázali ostatní taký vzor. A to sa potom robí tak, že sa kúpi to hlinené prasiatko a každý deň do toho prasiatka sa dá 5 korunačka. Keď sa darí, aj 10 korunačka, tak to sa tam hodí. A keď je to prasiatko plné, vezme sa kladivko, rozbije sa a kúpi sa vila za 41 miliónov. Takýto! To ste dobre povedali. Je aj taká možnosť. Nie, nie. Kradne sa u nás. U nás prvý raz počujem. Posledné slovo. Ten len zdaleka začína. Mali sa usilovať ako on. Čo sa ten len nastrakoval, kým si čosi nahonobel? Nespával celé noci. Čo sa bál, či mu na to neprindú? Očujte, a videli ste, čo je vnútri? No, tuto, kuknite. Indický nábytek, vidíte? Tuto? Mano. Anglický pes. A víte, kto je na obrazoch? Tuším. Na? Slovenskí ľudí! Jaj, Danenky! Keby ste videli ten dom v harmonii, až potom by ste mohli povedať, že tu volá dovolená.
harmonii, v jeden den ty obrazne popáli ceste. Mano, to bolo dobré, Mano. To si do mňa povedal. Mano, tvoj ochrankár ty rozumí. Ja som nerozumela. Ty nemoc. Ach, čujte, není ta polívka studená? Ne. Však musí byť, však to je aj súp. Dobrú chuť, gajsupu. Dobrú chuť. Ale ja som tiež hladná, tiež by som si... Sú vás bez polívky, strašne sú nekšichty, to je... Pôjdeme do zboru. Jadranke nám dobrá. Pani doktorka, keby mali tú chudinkovú polívku, a na chvíľačku by vybehli ven, tak by som im každý z tanieri poskladal. Tak pôjdeme teda. Zuzka, tak my sa teda rozlúčime, pôjdeme, čaká nás druhá sestra. Máte ten dom s týma hovadáním. Ale nikam nechoď. Toto, ty si v tej Bratislave, veď no. Kvôli tomu som ťa volala. Totižto. Chceme si tam do toho zámočku navešať nejaké štýlové obrazy, rozumieš? Niečo z 18. storočia, alebo niečo moderné, Picasso. Alebo Dali. Dali toho predali. Alebo Jozef Štúrdich. Toho by mohla, toho nekúpili, to zase, no ale... Nepoznáš niekoho v Bratislave, čo by nám urobil dobrú cenu? Takto, dám ti čísla mojich mobilov. Ale ona sa úplne zbláznila. Dali? Ja, vy sa zbláznime z nich. Takto. Na sume nezáleží. Len nech nám spraví dobrú cenu. Súka, ale ja mám oveľa lepší nápad. Mohli by ste si ma všetci na chvíľočku vypočuť? Poprosím vás o chvíľku pozornosti. Minule som bola na onkologickom oddelení detskej fakultnej nemocnice na výstavke detských výtvarných práv. Nádherné obrázky. Neviete si predstaviť, aká radosť zo života vanie z tých obrázkov. Zuzka, veď keby ste kúpili jeden, tak možno by deti mali, povedzme, na celý rok farebné kriedy na oddelení. Možno by aj špongia mohla zakúpiť. Alebo špongia. No, pomohli by ste chorým deťom. Ale tie obrázky sú naozaj úžasné, len si skúste predstaviť taký tmavomodrý mesiačik a dolu v rade pod ním žiaria malé žlté domčeky. Krásny, veselý, optimistický, alebo taký sedemročný chlapiček namaloval, že počúvajte, že zeleného psa ako naháňa oranžovú matku. Sú veľmi veselé tie obrázky. Dobre, to je dobré, ale oni by bola čustá výšla. Nie, my to nám to predvedli. Urážová mačka. Dobrý, áno. Joj. Zasmáli, že sa pobavili. To je jedna z možností, čo pani doktorka tu navrhuje. Ja by som vás veľmi rád poukázať na jednu možnosť. Ja poznám jedného maliara v Bratislave, Šancova 26. Šancova, to volajú maliar pre 22. storočie. To je, on teraz maluje túto novú slovenskú buržuáziu, ako ste aj vy. Tam totiž to, u neho netreba vôbec sedeť. Len pošlete fotku a vy za tá už môžete sedeť, voláte celkom inde. Pošlete fotku, povedzme čierno-biela, ale vzad na tej fotke napíšete, chcel by som vyzerať takto, dvojbodka, a napíšete si svoje nové zdokonalujúce vlastnosti. Napríklad, nevestička má riedke vlasy a tu je tak troška rečia. Zahustí, urobí krásne, to bude takéto pamely. Nerobí nejakú... Alebo družba, typický slovenský intelektuál. Na prvý pohľad vidno, že celý život presedel v univerzitnej knižnici. Kde si robil rešerše a akurát sa mu mimovoľne otvára huba. Na tom obraze mu tú hubu privre natrvalo. Bude vyzerať, ešte teda, aby som povedal, jak z rodiny Einsteinov. Ženicha toho, ako by sme dali, malo... Na koni! Jaký kon by to mal byť? Štajrák alebo ten malý... Hojdací! Hojdací! No. Tam by veľmi iný kon, ale myslím si, že možno nejaký revolverik by sme mu mohli dať a tak nejako, alebo tak nejako. Vôslednosť sama. Na prvý pohľad vidno, že... Tu je hlavná hlava jeho, no, to je jasné. Ďakujem veľmi pekne. Družička, krásavica, vybíjana.
Akurát má problémy so zúbkami, tak čo ja viem, Jakubisková žena teraz píše scenár na tému Smutný osud tatranského bobra, to by mohla ona. História v tatranskej zubačke, to by mohla spraviť. Alebo napíše vzadu, chcela by som mať bohatý chrup ako spevák Jagger. A zrazu 86 zubov. A úsmev radosný a nič neznamenajúci, jak Jozef Migaš. No a... No, dedinka, tak to, toho netreba nič s ním robiť. To je tak urobené, to by sa len pokazilo. To je... Neblázniť a nebudeme na mne šetriť. To by sa len pokazilo. To je tak krásny výtvor. To sa naozaj pánovkomu vydarilo. A babenku vyrovná. Na tom obraze bude takto stáť vyšponovaná. No. To je úžasné. No. Čo keby sme si do zámočku navršali obrazy, na ktorom budeme namalovaní my. Rozumiete? Narobíme fotky polaroidom a pošleme do Bratislavy na fotenie, no. Šancová 26, pozor na schod a najmä na hlavu. Áno, zostane to ako doklad o tom, že sme tu boli, že sme tu žili. Čo, že sme tu vládli, tak ako ty pred nami. Povedzme, taký obraz, 2x3 metre. Tak vačí, keď už nie. No, vačí. 12x. 15. No, to by sa musel malovať na hrišti, ale dobre. Zámok máme, šľachta nám tu chýba. No tak sa nehambíme tou šľachtou byť. Yeah. Veď kľúč do zámku, to sme predsa my. My všetci, celá naša rodina. Šlachtiteľská stanica. Bravo! Super! Kokso, super! Nekúkaj na tú Zuzu! Tuto kúkaj! A do tvojho svišta! Povej svištík, povej. Prepáč, Marian. Pred rokom si mi na agrokomplexe hovoril Zlatinko moje bazárove. Sa nepamatáš? Pri tom stánku z Lokšama. Ja sa na to Zlatinko velice dobre pamatám. Trocha vás lepili. Doba je vážna. Že techno to je vaše. Tu máte hokejku, je po majstrovstvá. No takto my sa teda rozlúčime, lebo naozaj nás čaká dlhá cesta. Ale nie, nepojdete, ostaneme tu, ideme krajať tartu. Len sa na nám pokrite. Dočkajte, ešte aj ohnostroj bude pri váhu. Veru! Pomohlo nám vojsko a odpalovať tu budú policajti. No, poďte k stolu, ešte si pribývajte. A tak počím, no ja si dám jeden. Poviem si zo pár slova. Pomaly pôjdeme. Takto. Ja si myslím, že žiť sa dá aj inak. Krajšie, zdravšie, lacnejšie. Jednoduchšie, ale hlavne tak nejak skromnejšie. Kriste Bože zlejne. Pán René, dávno sa predsa vie, že veci neprinášajú šťastia a ani majetok a život, teda myslím tým akože celkovo zmysel života, je v niečom úplne inom. Ja vlastne v podstate sama ešte presne neviem akože v
čom to je, to presne, to presne, ale ja stále hľadám, ja hľadám, stále som na ceste. Ale jedno viem isto, že to určite nie je v majetkoch, tak ja som chcela len toľko povedať, ale inak vám naozaj blahoželám, Zuzka. Tak my pomaly pôjdeme. Ty hovorím pomaly, strašne rýchlo, dobre? Moment! Dočkaj! Pani doktorka v kocečke povedala si toľko, že my žijeme na hovno. Nie, ja ona skoro myslela, že aké máte hojno. O tom potom. To bol iba môj malý postreh, nič viac. Áno. A ja som to tak pochopil. Ja som to tak nepochopila. Ty nemusíš. Poviem vám to právo, pani doktorka. Prehovorila z vás neznalosť a nám závisť malého človeka. Ale preboha, ja vám nezávisť. Vy sa posmívať, svácora, do očí. Nie, ja by som to v živote nedovolila, naozaj. Teda Anna... To ti naozaj veľmi pekne ďakujem. Ale Zuzka... No aj sa podakovali a ideme, no pekne. Prepáč, zmysel života, každý ho vidí v niečom inom. Dobre, ty áno, možno povede sa, nadáš si na ceste. Áno, ale prepáč, ja vidím zmysel života niečom inom, v normálnom živote, dobre? Aký normálny život? Čo ty si, aký normálny život? Každého normálneho živote. Ty sa najprv na teba pozri moja. Ako ty ma ty zmenila, aj celkom. Moment, pani doktorka. Sa nám prišla vysmívať. Nie. Akože v Bratislave sa žije múdrejšie a inteligentnejšie a my vidícky seláci sme nič nepochopili. A ja som náhodou všetko pochopil. Ja som teda nič nepochopila. Ty nemusíš! Takto ten na tej šancovej dáva tie obrazy aj do igelitov, lebo dneska majú ľudí strašne špinavé ruky a ešte dáva aj klinčeky na tie malé a kary. Sem poďte toho poradu! Dnes si keď ti hovorím. Pre vás vybavím zuby so zimným dezénom. To je špeciálne. Tak ja celé noci nespím, lebo nevím, čo bude zajtra. A tu mi volá do prinde oznámiť, že to všetko, čo mám, mám rozdať? Jako za Janošíka? Dobre, že ste ho spomenuli, Janošíka, o tom sa traduje, že bohatým bral a chudobným dával. U nás je to chvíľami naopak, že bohatí rozkrádajú chudobným. René, ale ja som to myslela dobre. A my sme to mysleli, ako? Áno, ja som to na prvú šupu pochopil. A myslím si, že im môžeme povedať náš názor. Môžeme, áno? Srepoj! Služobníctvo torta. Ale skôr, jakú tu tortu načneme? A čo bude s raketlami na vlhu? Doba je vážna, podajte mi nož. Doba je vážna, podajte mu nož. Povedali si dnes áno, naši mladí, naši krásni, každý vidí, že sú krásni, že sú šťastní. Bolo iba všedné ráno, potom svitla krásna chvíľa, keď ti láska zaplavila, osvetila. No a my sme boli pritom akte zákonitom. Títo krásni ľudia dvaja našli to, čo ľudí spája. Našli to, čo ľudí spája. Ľudí spája. Povedali si dnes ráno naši mladí, naši krásni,
naši mladí, naši krásni, mladí. Ты не мусишь, девушка. Ale machnatou do lopatky, však aj ja jeho, ale nie do lopatky. Čo ste to tam začali hovoriť, pani doktorka, pre Krista? Čo je? Noha? Ale noha je v poriadku, ruka vôbec. Vôbec ju nemôžem pohnúť, tuto, aj tu. Ale povedzte mi, Rene, čo bolo na tom zle? Ja som to myslela dobre, dobre. Dobré úmysly. Pane Bože, koľko rázy už ľudstvo rané doplatilo. Keby ľudstvo, dobre, ale niekedy aj človek. Ale čo bolo na tom zle? Všetko je nič. Ja by som takto nechcela žiť. A oni zase nie tak ako vy, oni sú to dravci, no. Ale prosím vás, dravce majú jasné pravidlá, nie toto. Dravce? Áno, ale dravci. Oni volá, ktorí ešte na tých pravidlách ani nezačali pracovať. Ale aj tak, René, musím vám to povedať. Bez vás by som dopadla určite oveľa horšie. Pani doktorka, voľakedy našim ľuďom nemožno hovoriť pravdu na rovinu. Oni sú na to alergicky. A pravdu im treba dávať tak, jak je to kondenzované mlíko teče. Tak dobré, tak pokračujem. Oni vedia, že sú to vybíjaní bulová, ale strašne by sa chceli hrať na pánov. Hrať sa na pánov. Na to majú penáze, ale more si gadžovsky. No vidíte, pán René, na vás je vždy spoľahnutie. Vy ste taký jednoduchý človek. Jednoduchý človek, no. No nie, teda, myslím, že ste taký údržbár. Údržbár! Ale nie, myslím, že ste taký ten človek, ktorý udržiava svet pri živote. A vy ste zase taká, čo so srdcom na dlani, ako Danko, ide spasiť svet. Srdco na dlani a rozum. Treba hľadať. To ste povedali vy? Ale vy ste si to mysleli. Áno. Ale inak s ním bolo naozaj veľmi veselo. Len keby mu v aute nevoňali, no, chcem povedať, nesmrdeli tie jeho ovocno-vanilkové jedličky zavesené na spätnom zrkadle. Ja som stále musela otvárať okienko, čo som sa nemohla poriadne nadýchnuť. A keď som to už nemohla vydržať, museli sme zastať, vystúpiť z auta, aby som konečne a poriadne sa zhlboka nadýchla. Nádherná krajina, toto Slovensko. Nádherná. Čím sme si túto krásu zaslúžili od Pána Boha? Za čo to máme? Za to, že sme celý život držali hubu a krok? Ja si myslím, pani doktorka, že my sme na túto krásu, ale na túto krásnu krajinu volá, ktorý aj nedorastol. Ale nie, René. My nie sme zlí. To som nepovedal. My sme len trošku iní. Hemero! Není to bohviaký Ford, ale v ťažkých chvíľach poteší. René, vidíte to? Cítite to? No skúste. Tie vaše jedličky. Aha, tie vám nedonajú, čo? No tak neboli by zle v nemocnici pred operáciou ako narkóza. Ja sa pri nich cítim ako v jarnom háji. Tak choďte do hája, René. No ešte, toto je ďaleko. No. Ja ich mám v aute, tam mám háj. Prosím vás, René, umelé vône, umelé polievky v prášku, mozočky v prášku, vajíčka v prášku, halušky v prášku, všetko je umelé v prášku. Pani doktorka, s tým sa nedá nič robiť. Ľudstvo sa tak rozhodlo a basta fidli. Tak ako táto moja ruka, pozrite si, jak sa tak rozkokočila. Vôbec som jej nedával pokyn. A táto je žárlivá, ty ešte máš čas.
pripomína mi to situáciu u nás, viete, že keď ľavá ruka nevie, čo robí pravá. Keď už spomíname to ľudstvo, pani doktorka, máte aj vy nejaké konkrétne ľudstvo, a keby som ľudstvo skrátil na ľud a ľud na ľuda, či máte takého voľakého človeka, čo stojí... Ja ani rozumiem, čo sa pýtate. Preto už aj hovoríte na široko. Áno, už viem, takto budem úprimná, dobre. Mám jedného takého, čo stojí vedľa mňa. Veľmi dobre si rozumieme. Volá sa Robert. Pekné meno. No, viete, on je môj kolega. Z rastlinnej výroby, teda vo výskumnom ústavu pracuje. Viete, Robert, on je taký vyšší. Je nesmierne. Dobrý deň. Dobrý deň. Nerozhodný. A je veľmi plachý. Mama! Mal by nosiť okuliare, ale bojí sa, že sa neožení, tak ich radšej vôbec nenosí. Kúpte mu troje. Poviem vám jednu príhodu o ňom. Chcete? No, ale strašne skracujte. Pokúsim sa. Robert šľachtil vo výskumnom sade hrušku celých 10 rokov. Muža po 10 rokoch mu konečne zarodila 7 veľkých hrušiek. 7. Robert sa tešil ako malé dieťa, on si tie hrušky fotografoval. A jednu z tých fotografií uverejnil aj v miestnych novinách. Lenže čo sa nestalo? V tých miestnych novinách si to prečítal nejaký... No, nejaký... Aký nejaký? Imrich Veselka to bol! 14. oktobra v podvečerných hodinách preskočil podsad výskumného ústavu. A všetky tie hrušky mi sú rovo obra. Mama! No a všetky tie hrušky mu surovo obral. Všetky tie hrušky surové zožral. A keďže to boli hrušky, vieme, jaká to bola noc. On robí výskum na hruškách a teraz hrušky robia výskum. No. Asi by som mu mala zavolať, že či sa už spamätal z toľkého nešťastia. Nemáte 2 koruny? Za 2 koruny si u nás tete za telefónom? To si zavoláte len... Tu máte 10, to si zavoláte... Ide tam do háj, odfaklím tu jednu borovicu, bachne mu do auta, nech je ona, ale kde ona bude sedieť, to neviem. Zavolám. Zavolám. Ale až keď stretnem nejakú búdku. A porozprávam mu... No čo mu porozprávam? O našom výskume. O pánovi Renem, to je dobrý expert však. A porozprávam mu aj o Ľubochňanskej doline a o Donovaloch. Joj, o Donovaloch. Tam som stretla lesného inžiniera. Inžiniera Vrableca. Ochrancu ženských srdc. Práve som spisovala drace na kopci, keď som zrazu začula, ako sa hore kopcom štverá džík. Ako z koňa z neho zoskočil inžinier Vrablec. Zora, kvietok brala, nuž ty sa zbúľa naľakala, mňa azda, a či ťa urečiem. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Tak čo, darí sa, darí? Ale málo, ich je málo na toľku krajinu. Jaj, vymenili si úlohy s ľuďmi. Alebo ich vykinožila civilizácia. A pán Rene? No tam je oproti. Sleduje orla. René! Hebero! Je tam. Tak nagle sleduje. I ale horúco. A hubí iba planie. Ale komárov za to jesto. Vy si tu len tak. Pozorujete dravce? A ja vás? Ba, už celý týždeň, čo si tu medzi nami.
komár. Ďakujem. Máte príjemnú manželku. Všimli ste si? Ona sa dokáže javiť. Javí sa veľmi dobre. Ako žena, ktorá vie, čo chce. Poznáte tú rozprávku o zlatej rybke? Áno, prečo? Tak to je o nej. Vážne? Anna, a vy si to možno ani neuvedomujete, ale vo vás je viac žena ako vedkyňa. Ale prosím vás, čo hovoríte? A čo? Gabika. Aká Gabika? No, tá sekretárka Gabika. Ja Jančárová! Naše živé striebro. Už trikrát mi všetko vymazala z počítača. Ale má chuť začínať od znova. A čo s ňou? Tak, lebo viete, všeličo sa o vás hovorí. Tak viete, vie sa pritúliť. A čistotná je. Aj 5 razy za deň si umýva zuby. Daj, ktože ma tu našiel? Gavika. No tá postava, nič mimoriadno. Gabikin. Ja. Ale čo s ňou dokáže urobiť? Vie sa pritúliť a hreje celkom ako mačka. A hreje. A vraví, počítaš mi zasa zamrzou. Nuž, nemáte to jednoduché. Hlavná vec je tá, že ste zdraví. Nie je to bohovie, čo Anna. Aj teraz mi srdco bije ako bláznivé. Vážne? Neveríte? Skúste. Tak. To. A to dobre. Viete, ak chlap sedí na dvoch stoličkách, tak musí rátať s tým, že raz dôjde ku Galibe. Anna, ale vy ste iná. No, ja som iná. Mňa nikto nechce. Akože nik? A ja? A ja vám aj pomôžem s tým súpisom. Prípadne, čo príde potom. Anna, ja som takisto ochranár. Ja som ochranár žien. Ženi, to je predsa tiež ohrozený druh. Ako sa tak na vás dívam? Dostal som chuť v tejto veci angažovať sa. No? Kedy začneme? V noci? V noci sa zle spisuje. Iba ksovi a netopiere. Minule som sa vám pokúšal hádať roky. Ale vzdal som to. No, to ste dobre urobili. Viete, čo by som chcel, Anna? Čo? Ja by som chcel raz len tak vedľa vás nepohnuto ležať. Akože len tak? No, to vravím. Len tak. Človek nikdy nevie, ako skončí. A pritom v duchu vás pohládzať očami, prípadne aj inak, doťahovať vás ako malú dieťa, krásnu mladú mamičku, siahať a ohmatávať ten váš evidentný vedecký intelekt. Ale veď máte ženu! Máte Jančárovú, tak prečo ešte ja by som mala patriť na ten váš súbor? Ale to už je minulosť! Anna, veď ti vravím, ty si iná, presná, pregnatá, radčoná, atraktívna, aj čo to bude emotívne založená. Tak čo? Ešte stále? Tam vie tak silno to vaše srdce. Verím, že to tak nepravo bola a mnoho raz
krásno popasovať. No dravce, dravce, ty fantastickú. Čo je, Gabika? Zasa ti zamrzol počítač. Priniesla som ti podpísať tú žiadosť na kraj. Aha, aj dobre si urobila, aj dobre si urobila. Ja sa teda... Počkajte, podpíšem, hneď sa vám to urobovať. Definitívne som sa rozhodla. Ja pôjdem na tie Kanárske aj bez teba. Nedbám. Choj si oddychnúť, choj. Ale pod jednou podmienkou. Pod jednou zásadnou podmienkou. Že budeš na mňa žiarliť. Že ma dáš niekomu sledovať a že mi budeš každú hodinu telefonovať. Budem. Ale ešte chvíľočku. Počkajte, ja len toto podmienem. Počkajte chvíľku. Gaba! Hýbaj sem! Vážení páni. A obidve i tvrdé? Veď budem vyzerať na kraj ako negramotný idiot. Koľko razy som ti vravel, koľko razy? Keď dačo nevieš, tak sa tako opýtaj. Alebo to ja napísať takomu druhýmu. Lackovičovi! Čo? Lackovičovi! Ja želke, ja ju hejba, prečo, čo máš poti želke? Ty si myslíš, že som nevidela, ako si ťa minulý týždeň na porade nakreslila na papierik? Holí ho! Hej! To sa len tak, bez myšlenku to narýchlo tak čarpe. Áno! Teba si tam dole načarvala presne! Na chod! Anna, a viete, že som už uvažoval aj o samovražde? To hádam nie. No vidíte, to isté som si povedal aj ja. To hádam nie. A bolo po samovražde. Anna. Jerguš. Môžete mi toto podržať. Prepáčte, ale myslím si odskočiť. Anna. Môžete mi toto podržať. Prepáčte, ale myslím si odskočiť. Ale to boli jeho posledné slova. Fešáčisko ešte aj v truhličke.
stojíme strpnutí a v smutočnom oblečení, aby sme na poslednej ceste odprevadili nášho drahého milúvaného kolegu, ale hlavne priateľa, bají vzorního manžela, inžiniera Vrabieca. Drahý náš Jerguš, tvoj život náhle pohasol, ako jarní púčok, keď ho spájí mráz. Fajka zhasla. Očká zvieratiek v našom lese osireli. A tak sa pýtam. Však mobil je inak dobrá vec, nie? Rád by som to skrátil. Šéfko, ale to zvoní jemu. Boha, no tak to niekto zdvihnite, veď ho to chudáka ešte zobudí. Tak sa podujmem. A čo keby to aspoň šňúru malo? V saku nie je. Skúste v zadnom vrecku nohavic, tam ho nosieval. Prepáč, kolega, ale ty si teraz mimo dosahu, zvoní ti telefón. Ale čo, veď sme sa dlho poznali, roky sme spolupracovali, tak ešte raz trepa. Oj, vidíš. Tak to proti sebe sme sedeli v kancelárii v lesnom závode. A teraz sme takto proti sebe aj v tejto pontiaty trúfle. Vidíš. Pred mesiacom si potreboval požičať 5000 korún v salóne Angelika. A ja sprostý požičol som. Koľko mi ich teraz vráti? Oj, prepáčte, som sa zabol. Ešte mi to bude ťažké. Ty štíri, horehu, pomôj! Preboha! Pani Vrablecová odpadla! Haló, tu inžinier Nemec, kto volá? Joj, servus moja! Kto volá? Gabika Jančárová. Pani Vrablecová, Jančárová vás volá. Vás prostá, Dora. Ale Marika, veď nekaj tak na Kanárských ostrovoch ešte nemôže vedieť, že Vrablec je mŕtvučký. Prosím vás, kde máte vodu? Vzadu máme svete. Dneska sa oslavujeme. Áno, Gabika, ja som. Pýta sa, že prečo som to zodvihol ja, že kde je inžinier Vrablec. No a moja, túto kde vedia. Vraja by som jej ho dal. Preboha, pán Fára rozpadu. Kto volá? Jančárová. Haló, no, Gabičôška moja, takto nemôžem ti ho dať teraz k telefónu, pretože tutok vedľa leží. Áno, leží. Pýta sa, že s kým. Nereu krepaň, ja počujem. Leží, no s kým. Je tu veľmi veľa ľudí, celý náš podnik aj z lesostavie prišli, no. Aj pán farár sa už pozviechali. Aj pani Vrabliecovej sa už polepšilo. Aj sa vyčasilo, ale pršalo po obede, no. Ale ti sa pochvál, ako máš počasie na tých Kanárikových ostrovoch. Ale hýbaj medúzy. A keď si dáš bikini krava. Dočkaj, aký je kosti z brava. Jaj, to sa číta kosta brava moja, no.
Ty cundra neukojená. Neviem, ako si to myslela. Ani ja. No, vieme svoje. Aha, tak ak myslíš na to, na čo myslíme my dvaja, tak to s ním, to bola iba drobná epizódka. Drobná epizódka? Hey. Vieme svoje. Jovky, zasa k ste v sebe, nahajte tak. Na pamiatku zosnulí. Ty počuj. A čo tie odmeny, ha? A tá... Chata? No? Žiarli. Ja som jeho prebrala. Jasnačka. No moja, koľko to trvalo? Koľko? Chvíľu, koľko? Dva roky. Dva roky. Oh. Ale poviem vám tie slová pani Vrablecovej, to bola sila. Ja budem ešte dlho počuť v ušoch. Ty cundra neukojená. Tak veru. Prosím. Nie, pani doktorka, my tu teraz riešime internu. No dovol. No dovoľ, no koľkokrát som s ním bola na podnikovej chate, no koľkokrát som tam bola, koľko? Dva, trikrát. Trikrát. Ani sa nekúrilo moja, a voda bola iba dole v potoku, a ja som sa pritom vždy hrozne bála. No, to mi ho po babranom srdci všetci vedeli svoje. Možno bol trochu chorý, ale takú smrť si nezaslúžil. Ja neviem, pani doktorka, či viete, ale on práve vtedy v kancelárii telefonúval. No, no to ja som už tedy volala. Bohača, drž ma. No moja zlatá, ale on práve vtedy v kancelárii s bledou, bachou hlavou o stôl, až popadali štvrtročné lesniero s voriabou. Koniec! Ty cundra neukojená! Že nič také som mu nevravela. Iba bežné veci, aby sa rozviedol a tak. A mne si nič nehovorila, no soráč. Povedz jej, krepaj. Ty! Ty nehnevaj sa! Nehnevám sa. Ale všetci sme to v lesnom závode vedeli! Čo ste všetci? Čo ste vedeli? Čo také? Že sa s ním vláči! No, ako keby bola sama! On to chudáčisko medzi dvoma kameňmi, vieš? Na jednej strane ty, a na druhej časko za Jančarova! Počkajte, to musíme poviešť! Ja sa Jančarova, ja sa vec! Krive nohy! Žiadne prsia, žiadne! A vláči ma, jak Jančarova! Húčite, jak z baloga! Prepáčte, dámy a páni, ale veď sme na kare už len z úcty k zosnulému, by ste sa mohli trošku kročiť a ovládať, no. Ja vlastne sa chcem... Len rozlúčiť, lebo odchádzame. No tak sa hýbajte rozlúčiť, dáme si za gambáčik hore ešte pri tú hore. Ale nie, počkajte. A ty mi povedz, kde majú tí chlapi niekedy oči a rozum? To mňa sa pýtaš. No to ste ako mysleli? No ako asi. No ako? No ako. Počujte, pani doktorka. Áno. No veď vy by ste mali vedieť o tom, o čo si viac, nie? O čom? A kto sa s ním celý týždeň vláčil po kopcoch? Na? 7 dní v kuse. Ja som sa s nikým nevláčila, ja som iba spisovala vtáky! Teda dravé vtáky a pán inžinier mi pritom sem tam pomohol! Áno! A koľkokrát ti pritom pomohol? Ty čo? Alebo si pomohla ty jemu? Ani mne peniaze nevráť! Daj to sem!
pani doktorka, čo to zle skončí. Ale nie, nie, pán René, teraz som im ja ukázala. Ja som im dala a to si zapamätajú a poučia sa! Nic ste im nedali, zomkli ste ich dohromady, teraz už presne vedia, že kto ich nepriateľ. Kto? Ten, čo im hovorí pravdu. Ale prosím vás, pravda predsa nie je nepriateľ. Nemá pre tých, čo u nás verávacej tárajú, no. Ale nič to, pani doktorka, pôjdeme na východné Slovensko. Východnári, to sú veselé kopy. Tam budeme popíjať borovičku, tam bude veselo. Zabudneme na všetko. René, ale ja si napriek všetkému myslím, že nie všetci ľudia sú zlí. Ja tomu verím, teda chcem tomu veriť. No veriť môžete, len si pripravte ďalšie fáče. René, ja viem, v čom to je. To môj prístup je zlý. On je taký moralizujúci, je úplne na nič. Prístup je dobrý, len voľakery ľudí sú u nás menej ľudia, vácej hovada. V tom je to. Povedzte mi, aká som? Pohľadná. Ale nie, nie, ja som egoistka, ktorá si myslí, že svet sa točí iba okolo nej. Viete, možno je to v tom, že ja nepoznám tie správne slova. Viete, možno by stačili dve, alebo tri a bolo by povedané všetko, však? Tak ste to vystihli, správne slova. A ľudí by si odpustili, bíli by objali čiernych a čierny bílych, chytili by sa za ruky a išli by ako olympijské kruhy k vychádzajúcemu slnku a spievali by lásky oče náš. Jak sa u nás hovorí, pani doktorka, táško. Tak sa poďme spolu voľakde zobudiť. Čo to robíte, René? Taká je voľaká smutná, nešťastná táto. Tak mu dáme takú malú šancu. No poďte. A ty, láska, naše srdce dobre stráž. Pánske, ten tvoj lásky, oče náš.
ma dávno dráždi, čo má smer a nie cieľ. Žiaľ život, ktorý pravdu má vždy, ako by nás nechcel. Babrákov, čo tu chyby vršia a žijú na úver, v noci plačú do vankúša, cez deň sú ako zver. Taká cesta ma stále láka, ktorá sa nekončí, hoci je na nej sem tam láka, no má smer človečí, a má smer človečí. Čo toto bolo? Doktorko, haló, kde ste? Pani doktorko, v obied, haló. Poďte, pani doktorko, haló. Kľúci, nevideli ste pani doktorku? No. Och, ty sa v nejakej hubenej. Haló. Haló. Pani doktorko, tak tady ste. Cestou za dravcami sme natrafili na toľko dvojnohých dravcov, a tí nám dali toľko za ucha kopancov, čo som nezažil za celý život, tak som si povedal, dosť stačilo, dosť už bolo rozkoše, od tejto chvíle to berem do ruky ja, doktorke nechám vtákov, ja sa vezmem ľudí. V Levočských horách na východnom Slovensku sa nám darilo, doktorka sa rozšupla a hovorí, René, behnite do Levočia, kúpte voláke víno, lebo sme pozvaní na chatu. Košický a prešovský reklamní pracovníci, ktorí sa nazvali Boh vie prečo, že kreatívci, je tam chystajú voláčo nevídané, neslýchané, tak tam nepôjdeme na prázdno. Sadnem do auta a idem a zrazu vidím, že vedľa cesty stojí nádherná, krásna, mladá stopárka. Ja stopárov neberem, ale táto brala na mňa. Zastavím, pozriem sa von a ona... Čo ma nevidí? A možno aj nevidí, keď je zle voč. Vyjdem von a ona sa mi zrazu pozerá do očí ako sebe rovne. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, že vás zastavujem, ale som anketárka zo štatistického úradu a robíme celoštátnu anonymnú anketu o celkovej kvalite života u nás. Prvý raz v živote ma pristavili. Celý život rozmýšľam, kde je tých 1200 ľudí. Jedna z nich. Budem hľadať, koľký vám zastavili. Povedal by som, že všetci. Jeden nezastavil. Neverím, keď sa dívam na vás. Tak možno nezastavil preto, lebo som ho ja nezastavovala. Bolo to pohrebné auto. Pohrebné auto? Tí ste mali zastaviť, tí vedia o živote najvác. Tak to máte pravdu, ale v tej chvíli mi to nezišlo na úm. Mohlo, tak nikdy nezíči. Bola strašne aktívna, až provokatívna. A bolo mi jasné, že výsledky ankety budú také, aké bude chcieť ona. A zrazu ma začala oruchávať. Máte pekné cúvačky. Neponáhľate sa? A už sa bola, ktorý ponáhľal pri vás? Vlastne jeden. Ten s tým pohrebným autom. No, ten vpredu, ale ten druhý už. S vami je teda veselo. To sa len zdá. Ja som René Mihálik. Inak, žiaden strach, toto je... Anonymná anketa, pán Mihály. No ja by som nechcel byť voláke anonymné číslo v tamto vašom formulári, to nie. A čo by ste chceli byť? Môžem vám povedať? Napríklad, vaše materské znamienko na ľavej lopatke. Alebo váš zips, to by som celý čas robil. Alebo pekný dôvod na ranný sen. Ja som Darina. Ja som René. Je taká moda? Či čo? Čo, ideme na to? Aj do toho. Fajn. Vzdelanie stredoškolské všeobecné ukončené socialistické. Pohlavie? Jej, to je jasné, pardon. Napíšte nejasné.
chlap, ktorý sa pomaly a isto stáva pamätníkom. V akom odvetví pracujete? Pracujem vo vedeckom ústave. Vedec? Šofér. Šofér, čo pomáha vedcom, takže napíšte pomocná vedecká síla. Keď počujete Slovensko, čo sa vám vybaví v mysli? Jí, to je ťažká otázka. Nádherná krajina neobmedzených možností s neobmedzenýma, ale miestami aj obmedzenýma ľudma. Čo ste naposledy urobili pre slovenskú prírodu? To viem presne. To, že som mi dal svätý pokoj. Ako často chodievate do prírody? Asi tak často ako príroda za mnou, takže napíšte 50-50. Ja tu tam byla 50, no. Žijete nadpriemerne, priemerne alebo skromne? Skromne, ale s veľkou chuťou. Neviem, ako mám zapísať. Tak napíšte veľkou chuťou. A to nemám kolónku. Na čo by vám bol kolónka? Doteraz mi nikto takto neodpovedal. Darinka, chcete povedať, že hovorím od veci, ale tak z cesty? Tak, to nie, ale vyzerá to, ako keby ste si z toho všetkého, teda aj zo mňa, robili psiny. Z vás. Však tu nič krajšieho v okolitej prírode, len pozrite sa na tento starý peň. Skočil som si. Aké sú podľa vás tri najhoršie slovenské vlastnosti? Koľko tam máte miesta? Tri? Závisť, chamtivosť, pažravosť. Ďakujem, prísluči. Pristihujete sa niekedy pri tom, že ani vás neobíde hlúposť? Dennodenne u mňa klepe. Niekedy je otvorím a niekedy si otvorí som. Máte dobré frky. Ďakujem, to je všetko. Dáci. Tak to dobre začal, tak som sa tešil, to je už všetko, to je taká anketka len. No, na to stačí. Ešte bola tu takú, má takú tuhu. Na telo? Áno, takú, no, no. Takú? Takú. No, dobre. Mám jednu takú. Pripravený? Ste vegetarián? Nie, katolík. Ja zjem všetko. A vy ste na zjedenie. No. Pri vás musí byť človek strach však. No, ako ja pri mojej pani doktorke, pri tej furt musí byť strach. A vy vozíte doktorku na sanitke? O chvíľu skončíme v sanitke. Vozím ju na žibuláku, spisujeme po Slovensku dravé vtáky. To je zaujímavé. A darí sa vám? No, ani veľmi nie. Vlade sa stala chyba. V prírode nie. Ešte. No. Nazval by som to Darinky nežný brizolit. No nič, ja sa postavím zase vedľa cesty. Ja viem, vyzerá to asi všelijako, ale musím čím skôr dokončiť túto anketu. Tak ja vám želám, aby ste sa vedľa tej cesty nestratili so zlými slovenskými vlastnostami. Ja sa dneska zoznámiť s takými, by som povedal, dobrými slovenskými vlastnostami? Túto otázku som čakala, položili by ju takmer všetci. Okrem tých dvoch, kde jeden a ten druhý už. Ale nie, chystá sa voláky veľké mekeche. Košický a prešovský reklamní pracovníci, čiže kreatívci, prichystali voláčo nevydané, neslychané, že tam bude aj operná speváčka. Nepripojíte sa k nám? Znie to lákavo, ale asi to nestihnem. Je to len 40 km, ja vás prídem zobrať. To by som sa prebehla aj sama. No, vy by ste to mali na 4 skoky. Ak stihnem, tak prídem, ale zatiaľ nesľubujem. Uvidíme. Vy ste zaujímavý človek, pán Mihálik. Pani doktorka sa iste pri vás nenudí, však? Ani ja pri nej.
A čo robíte medzi spisovaním? Spamatávame sa. Z čoho? Z našich ľudí. Tak doby. Doby. Čau. Už som si myslela, že to bude znieť ako fráza, ale nie je to fráza. Dobrý človek ešte stále žije. Na východe sme stretli mladých, reklamných pracovníkov. Na našich vtákoch. Viete, my prírodu vidíme už len na scheneroch a na monitoroch. Ale to je škoda. Ale narobíme sa na ne vyššie hlavy, no, pravda? Iba tak. Prípadne povedzte, či tam ešte niečo tí naši poľovníci nechali. Takto málo ich je, menej ako sme očakávali. A to ten poznáte? Ako sa učiteľka pýta, že ako, čo to tam visí za vtáka? Kde? Tá zavtáka tam visí netopier. Tomu ver, bratno. Ale viete, ak bude raz medzi ľuďmi všetko v poriadku, tak aj dravci sa vrátia a budú zase na svojich miestach. Myslíte? Určite, určite. Tá isto. Ruby, tak čo? Tak čo? No hútor. Maruško. Neblázni! To nemyslíš vážne. To je naša Maruška. Práve zrobila skúšky zo spevu. Blahoželám. To je naša agentúrna kometa. One, two, three, four. Takáto tu. Je naša Maruška, aha, aha, je, je, aha, aha, je, je, aha, aha. Pop, pop, pop,
Maruška. Spieva ako by Maruška. Hej, Maruška, Halúška. Kamol, čiky tam. Tomu ver, brat môj. Šikovné decka, akú peknú vložku si pripravili. Ale my sa vrátime k Maruške. My Marušku pripravujeme na festival Karpatské chrbaty v Savinove. Savinove. To tá kompetičia bude na jeseň. Eurovízia proti tomu Šuvic. A to je náš host Anna Výskumnička. Ja som z výskumného ústavu z Bratislavy, spíšem tu dravé vtáky. A vy ste z Bratislavy? Tak to vrátim jedného, ktorého sa volá. Veď žálke býva. Taký brčkatý. Taký behávek smrkatý. Nepoznám. Tak odo mňa pozdravte. No dobre. A čo keby ste si s nami pripili? Na zdravie, Marušky. Na môžu. Dámy, pripijeme, ne? No jasne, že pripijeme. No nezdochneme to od smedu. Šut. Jo. Díky. No. Na zdravie, Maruško. Na zdravie, na zdravie. A môžem sa spýtať niečo? Jasnáčka. Ako dopadla vaša záverečná skúška? Tak, no, Maruško. Ja, skúška. No to ja vám tak povím, že ja po slovensky, ja zapomla, že ona. No, tak som chcela po našemu znať. No, skúška. No ja vám tak poviem, skúška. Ja som myslela, že tu nič nebude, nie? To čo to, prísť a spievať pesničku? To čo to, veda? To nie. No to som si tak našteľovala, nie? A reku, ukážem. A začala som. Ktorú si odpalila? Len by jedla škvarečky, len by jedla škvarečky, že by mala cícečky, že by mala cícečky. Čo si odpalila? Maruško, a kapustu si nedala? Ta daj kapustu, Maruško. Si beka, ty chceš kapustu? Daj kapustu. Len by jedla kapustu, len by jedla kapustu, že by mala ríc tlucu. Aj takú som dala. A teraz pozor, čo sa nestalo? Co? No tam bola taká komisia. Hej. A v tej komisii taký mladňák tam sedel. Vyzeral hrozne. Ty jak po prvý raz zaraz steny, keby mal môj veru. No a on mi hovorí, slečna, spievajte kultivovanie. Tato ja kultivovanie. No, ja by chcela znať jak. Šepe, ty znáš jak? Znám. Hej. Ale v tejto rýchlosti si neviem spomenúť. Aha, no toto nič, no. A ja vám tak poviem, ja som sa toho mladňaka tak naplašila. Ja som myslela, že už nič nezaspievam. Vážne, ja som takú prišernú trebu dostala. Som myslela, že nezaspievam, že len taký teplý vzduch zo mňa pôjde. No len čekaj, Maruška, my še dlho známe. Co? Ty nás tu šališ, blagáš, no tu hovaz iná, aby sme si uverili. Aj, známe še, známe še, Maruška. Aj keď sa znáte. Tak nehučte. No. Povedz mu, dá sa povieť. Nikoho neblagá, presne, ak hovorí Maruška. No presne to isté bolo so mňou. Sluchaj. Keď som bol ešte spevákom, keď som ešte nebol kreatívnym direktorom. No ja som myslel, že tú áriu nedohúkam. Ja som zažíval také šokáče, ale také šokáče si vy neviete predstaviť. To hleníky mi behali hore, dole, brate sa mi rozhegala, registre mi odišli, celý som takým zaplinovaný, no to bolo brutálne. Na šťastie. V jednom momente príde taká krásna chvíľa, keď sa to v človeku to všetko také nahromadené zrazu prelomí a ide to všetko dostratená. Presne, aj u mňa to tak bolo, čo? Ešte horšie, ty mne za kolena triasli, ja v krku. Ja som mala suchu, jak po drahej opici na môj veru. Znam, Maruško, znam. No fakt, ja som myslela, že tam zgegnem, že nedospievam, ale... Keď som si všimla, jak sa na mňa pozera ten náš legendárny direktor, ja som si povedala, no však sa dívajte a počúvajte! Slovensku je
a kde vládne čudný zlozvyk, jeden čihy, druhý hod, jeden čihy, druhý hod. Počítači Windows Word, každé vieske dodám lesku a cítim sa ako lord, a cítim sa ako lord. Nedá tým najavu, že sú dôležité. Hovorí sa, že chlap musí dobíjať ženu.
omyl. Chlap stojí a čaká. Ja už 50 rokov. Doktorke som nezavolal. Už som aj povyhadzoval tie hajzlové fialky z auta, ale teraz som videl na pumpe dobrú, pomarančová, hifi deluxe. Tá by jej mala elegantné zavona. Uvidíme. Keby tu bol René, tak by videl, že nie všetci ľudia sú zlí. Že tých lepších je aspoň o jedného viac a že sa vedia náramne tešiť z vydareného života. Ja to asi priveľmi idealizujem, čo? Jemu by sa toto nepáčilo, on by povedal, žeru a piju, lebo život sa nesere. No fuj, fuj, ale to by povedal on. Ale ja vlastne v tejto chvíli viem, čo mám povedať. Vážení priatelia, čo by som vám povedať zopas? Maria začala rečiť, pýtka na obzore, vedel som, že je zle. Veľmi dobre ste začali, videli ale ste aj tak, len volá, čo som chcel povedať, pozeral som na vás terasy fantázie. Ja som úplne uveličený, to je voláčo úžasné. Moja štrumpadle to má, to je, neviem, to je naschvál také obité, aby to bolo také akože... To je cool, brat môj. Cool. A taký bol jeden v plote, no. Vy vyzeráte, ak keby ste so všetkými, keby všetci čerty s vami šili na môj dešu. A toto ide teraz, to je sila, toto dám. A na aký záchod chodíte, na mužský alebo na ženský? Prepáčte, ale furt... Poďte, René, ja vás radšej predstavím. Dobre, tak toto je pán René Mihálik, šofér od nás z výskumného ústavu. Poprosím vás, ale bleskovo na druhú stranu. Poďte, René, poďte. Oni budú spievať alebo tancovať. Kolektív, mám vynikajúci nápad. Wow. Čo keby sme našim kamarátom z Bratislavy pohovorili o tých lesných studničkách? Tak čo? Vyčistili ste ich? Ha, keby len, ale ta začni ty, kolega, toto bol tvoj nápad. Biges, biges. My sme, prosím pekne, v počítačoch z vody zo studničiek odstranili nečistoty, pridali modrej farby a prirobili zrkadlový obraz oblohy. No fantastické, len sa pozrite. Takže... V počítači už nie je žiadna infekcia? Vylúčené. Žiaden zdroj črevné nákazy? No, vylúčené, žiadna nákaza, žiadna infekcia. Ale to je iba v tom vašom počítači. Takisto sme rozmýšľali aj nad prístupovou cestou. Tá riaditeľka cestovky, tá ona nechcela dlaždičky, ona chcela spátku, ale tá jej šofér napokon presvedčil, že tie dlaždičky budú vyzerať lepšie. No, chvála Bohu, že je to iba v tom počítači. Dokonca sme zrobili aj také cedulky. Pravá lesná voda! Pravá lesná voda! Ale piť sa nedá. Piť sa nedá, ale je čistá a krásne modrá. Dosť ste už toho robili, hádam viac, ako bolo treba. Kedy ste videli na pozadí kaktus pod krivárom? Malý moment, ja sa len toto veľmi dobre sa začali, chlapci, je to ohromne zaujímavé. Tuto ale ešte by sa tišla benzínová pumpa alebo umývárka by tam mohla byť, ale voľná lúka, toto nemôžete tak nechať, tam bola čo treba dať. Aha, trpazlíte kuchyláčik, no. Čomu tuto hľadám pornokino, nech tam chodí chudáčik, kde. Aha, kontajner, ten sa veľmi hodí v lese, to je veľmi dobrá vec, aj lavička, nekomentuj. Na prvý pohľad sa to možno zdá smiešne, ale to je iba prvý dojem, dobre? No, mne sa to náhodou páči, hej? Lebo ja sa radšej pozerám na pekné a príjemné veci. No však sa kúknete okolo nás, nie? Tých nepekných, nepríjemných je tu dosť. Stačí sa ráno pozrieť do zrkadla, už to začína. My musíme rešpektovať želanie zákazníka. A teda 21. storočie, kde budú žiť iné ľudia. Nie taký v krov, v krvcoch, na kopcoch. Umelí Slováci! Žena, to je v podstate filozofia našej agentúry. Nová krajina, nové kopce, noví ľudia! Umelí Slováci! Počúvajte sa. Prekrásne mi zrobili moje reklamné materiály, hej? Vy viete vôbec, jak sa to volá? Reklamné materiály. Buk! Buk sa to volá! Buk? Buk! A ešte dub a hrab. A najmä hrab. A viete, za čo som im najviac vďačná? Mi bolo jasné od prvej chvíle. Nože? Za to, že ešte vo vašom veku máte venček. Som dostala za poctivosť práci, ne?
sa museli dobre narobiť. Ja som im najviac vďačná za to, že mi radikálne zmenšili zadok. Ale to je iba v tom vašom bubku. My programujeme svet pre nový život. Krajší a čistejší. Neskutočnejší. Už sa zužuje pre Boha. Ježišmarja, už nie aj sentenci Parkinsonu. A zatiaľ, neskutočnejší, zatiaľ. Ale táto sa raz ani nestihnete čudovať. No, ja som sa už začala čudovať práve v tejto chvíli, ďakujem. A v našej agentúre napríklad dokážeme nasimulovať Slovensko tak, že ho ani Švajčiar nerozozná od Švajčiarska. Ja to som už voľakde videl, počkaj. Rovnaká krajina, rovnaké kopce, rovnakí ľudia! Ja som vám naozaj verila. Ja som si naozaj myslela, že chcete urobiť niečo s touto krajinou, s týmito ľuďmi, že im chcete pomôcť. Ja naštartujem auto, nemám motorné dvere. Na žena, tá s ľuďmi to ide najľahšie. To napríklad stačí takto vedľa počítača zobrať do ruky myš. Urobiť. Všetko sa mi zdá nejaké zvláštne, také divné, čudné. Ako keby sa čosi vyšlo pánu pohľadu. Urobiť iba tak, a hneď tam človek sa pohľadu. Medzi nami, že nás spisujete. Áno, Sokoly, Orly, Myšaky, tretí týždeň. Vy, ideme už domov a vy ste z cirkusu? Z tunajších vrchov. Hlad nás ženie stále nižšie a nižšie. Veď vidíte, som už iba kosť a kosť. Mama moja. Čo ste mali na večeru? Ja som mala, prosím, jelení guláš, dáte si? Ale veď ja nie som kanibal, aby som pojedal lesného kolegu. Mne stačí kúsok chleba, alebo pohár medu. Tak ja pohľadám ten medík. Moment! Ešte neviem, ako sa voláte. Ja som Anna, výskumnička. Ja vlastne ani neviem, či som... Čo máte v tom chlebníku? Ja tam mám, prosím, ešte nejaký chlebík. Dáte si chlebík? Áno, výborné, chlebík ti dám. Chlebík som nemal, ani nepamätám. To...
Ale veď ja som sa vás zľakla. No, nie, mňa sa báť nemusíte. Ja práve robím medveďa turistom pri fotografovaní na hrebienku. A tí českí turisti ma volajú Honza Medvie. No chlebík môžete mi hodiť. Kradnete! Ja nekradnem, to je môj chlebík toto. Kradnete nám maliny, jahody, čučoriedky, černice, ste z roka na rok nenažratejší a pažravejší. Ale veď ich všade dosť. A keď nám všetko viete a hlad nás zaženie ku kontajnerom, hneď sú toho plné noviny. No a medzi nami v tých kontajneroch už Boh vie čo, nie je, niektorí dôchodcovia nás ráno predbiehajú. No vidíte, ani medzi ľuďmi to už nie je medlízať. A práve preto sme sa my zvieratá rozhodli, že prevezmeme iniciatívu. Vyškolili sme zo pár šikovných jedincov, obliekli sme ich do ľudskej kože a začali sme so súpisom ľudí. Čo? Ja som si napríklad vyhliadol vás. A čo to má znamenať? No to znamená, že budem o vás vedieť, že si vás zapamätám, alebo... Alebo čo? Tam oproti, do toho lesa oproti sa minulý týždeň prisťahovala krásna srnka z Nízkych Tatier. Celý les bol v pohotovosti, no? Jelene zahučali aj mimo ruje. No, tak sme tú srnku obliekli do dievčenských šiat a odo dneška tam na ceste pri lese ako stopárka, anketárka spisuje poznatky o tejto krajine a ľuďoch. Ale veď, ja som ju videla, ona takto prebehla okolo mňa. No, tu si musí všimnúť každý. Pán Medveď, vezmite ma medzi vás. Naozaj, vezmite ma, ja vám budem užitočná. Nie všetci ľudia sú takí, ako si myslíte. Prosím. Ja by som vás aj vzal, ale ostatní by asi boli proti. Prosím. A medvedice rozhodne veľmi by začali žiarliť. To nejde. Pán medveď, ale ja by som mohla byť sprostredkovateľom, viete, medzi nami a vami, zvieratami a ľuďmi, rozumiete? No, sprostredku je výborný, nápad tak rýchlo. Ja by som vás mohla zastúpať v tých otázkach verejných, rozumiete, v tých otázkach života a smrti. Ja by som vám bola užitočná, ja by som vám nosila aj odpadky z kontajnerov a by som odháňala z lesov česačov černíc. Viete, pán medveď, ja som z ľudí častokrát nešťastná, ja nerozumiem. Alebo oni mne. Prosím vás, pán medveď, vezmite ma medzi vás. Prepáčte. Tak co vám, pani doktorka? Ja som si tu asi zdriemla. No, to niekedy na človeka doľahne, taká zlá nalada. Aj u nás v agentúre býva niekedy hotový blazinec. Tá nepiťu. Ja sa necítim najlepšie, aby som asi mala vyhľadať Reného. Prosím vás, nevideli ste Reného? Nie je mi naozaj dobre. Tak čo si sme si všimli aj my, ale mysleli sme, že to prejde. No vidíte, ja mám práve ten opačný pocit, ako keby sa to stále zhoršovalo, že neprechádza, že sa zhoršuje. Vidno. No. Zvláštny pocit, ako keby som si trochu viac vypila. Cítiť. Naozaj mi nie je dobre, tak ja teda vyhľadám pomoc, teda lekára. No, to vyzeráte všelijak, len dobre nie. Ďakujem pekne, tak ja idem za Renem. Rene, kde ste? Čo? Kolektív, mám ďalší vynikajúci nápad. No, to je, Šaňko, fantastické, ale prečo na všetkých plašíš? Decka, poďte rýchlo do výrivky, tam to všetko poriešíme. Do výrivky! Čo je vás, máš ešte nejaký nápad, Nikolia? Ale, prišla.
to sú takí, ktorí majú bavoráka nabalia našej kočky a šúf s nimi do hája. Lenže ona není taká. Ona je naša. Ja som sa pozrel z okna dole a ona... V tej chvíli som vedel, že môj žigulák vyhral nad bavorákom. Mačkne, Ambila, je toto v lese. Ty, poď na chvíľku na tú chatu, ideme sa tam pomrvíme a potom pôjdeme do lesa, dobre? Dobre. Počkaj, Marinka, je tam taká buchta jedna malá. Tak hovor predno, že ty si moja sesternica, dobre? Z druhého kolena aj môžeš povedať. Dobre. Počkaj, tak poď mi to celé, ako to budeš hovoriť. Som? Dobrý deň. A? Som Reného sesternica. Roky sme sa nevideli. Kolem z druhého kolena. Roky sme sa nevideli a teraz sme sa náhodne stretli. Bolo to viac ako príjemné stretnutie. Výbor. Môže vy? Stopra. Ale potom pôjdeme k nám do toho lesa. Jasne. Ja nevím, čo na mne vidí. Ja sa priznám, ja som z nej jeleň. Dobrý deň, pán Medveď, tak to skúsime, dobre? A veľkú pusu a ham. To pustí ešte raz. No, vidím, že robíte pokroky, kukulienka, tak sa mi vyzlečne, pozrieme sa, čo máme nové. Celkom? Áno, celkom. Tam poprosím. Vyzlečuje. Ajajaj, áno, to je ten poriadny prípad, vás teda pekne zrichtovali, ak to vám to urobil? Ľudia, naši ľudia. Mám. Ľudia. No dobre, kde vás to bolí najviac? Všade ma to bolí. No, keď všade, budeme sa musieť pozrieť všade. Dobre. Tak mi skúste trošku pomôcť. Kde konkrétne vás to bolí najviac? Na duši. Ale to znamená, že sa môžete obliecť. Naozaj? To naozaj znamená, že ja som si tých tabletiek mal dať 8. Sestrička, pán primár, Medveď. Haló, panenko, pojďte sem, dáme jednu včeličku, tady a. Tak, ať se páči, no. A vy? A je to. Vy už nerobíte na pošte? Ale ne, teď dělám do zdravotnictví. Ale veď to je z blata do kalu, že? No jo, holko, to ať děláš, co děláš, chutí lávo, píva nedosáhneš. Ale no, kamože do blata? Blata. A ja vlastne neviem. Ja neviem, ako sa to celé stalo. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. René! A vy ste ma tu našli? To som rada, že ste prišli. Nebojte sa, ja si vás pamätám. My sme boli spolu na služobnej ceste. Ozaj, o čom to bolo? Že u nás je to tak. O inom to nebolo? Možno aj o nás dvoch, jaké to bude. Všeličo sme videli, všeličo sme zažili, pani doktor. Ja viem. Zle sme skončili. Všade nás ubili za naše dobré úmysly. Raz vás možno za tie dobré úmysly aj vyznamenali. To určite. In memoriam. No aj tak vás obdivujem, že sa ešte usmívať. To ten Robert? Ale veď aj vy sa stále usmievate. To robí tá Darina. Taká zvláštna. Stále sa ma pýta, že či som vegetarián. Ináč vás príde navštíviť aj so svojím strýkom. Má tiež také meno Medveď. Ale to som rada, že prídu, lebo ja ich poznám, obidvoch ich poznám. To som rada, že prídu. Som počula, že aj Robert príde možno.
ma tu nájde, ale on asi nepríde, lebo on ma nenájde. Asi aj preto, že on ma nehľadá. Aj tá Darina to hovorila tak neurčito. Podľa môjho názoru tá Darina nepríde. Robert 100% nepríde, Robert. Darina 107%. Hlavná vec, že sme tu my dve. Pán René, a musíme si vykať? Ja si myslím, že nemusí. Ja som René. Anna. Anička, pozri, čo som ty donesol. Sedem. Budem ťa hľadať, človek súci, kým o to budeš stáť. Chcem ti byť stále na porúci, najmä keď hrozí pád. Budem ťa hľadať stále veľmi, prehľadám každú skrýš. Neviem, čo chcem, no chcem to veľmi. Naivný nezmeníš. Ak ma raz kto si nájde v púte, pohľadko čemu človek na miesto správy z mojej púte. Sú sme pod pesničkou.